Vážené dámy, vážení páni, vážení priatelia, chcel by som vám ukázať jedno veľmi krásne auto, ktoré mám rád od doby, kedy vzniklo a milujem ho. A veľmi sa mi páči a pred faceliftom sa mi páči viac než po facelifte. Dámy a páni, nádherné Audi A6 C7, respektíve toto konkrétne je S6 C7 s týmito nádhernými full LED svetlami. Mne sa to veľmi páči pred faceliftom. Je to 4. generácia S6 pod kapotou, 4-litrová V8. Je tu Stage 1, výkon 540 koní. Toto je nádherné, bože. V8 turbo, chromové spätné zrkadla, to sa mi veľmi páči. A poďme ešte, vážení priatelia, do interiéru. Ten interiér je neskutočne nádherný a predbehol dobu určite. Originál S6 sedačky. No, sedí sa v tom brutálne dobre. Tie budíky vystupujúce do priestoru sú nádherné. 7-stupňové DSGčko, Audi Drive Select. Sedadlá sú mimoriadne komfortné a táto generácia sa veľmi podarila. C8 je tiež super, ale C7 je za mňa bezkonkurenčná, aj F10 sú super, ale za mňa tie C7 generácie sú bezkonkurenčné. Takisto je A8, D4 je bezkonkurenčná, ja Audi milujem, takže som rád, že som to videl, že som si do toho mohol sadnúť. Tiež jedno z mojich vysnívaných a odvážených priatelia. No a samozrejme štvorkolka Quattro. Vzadu S-kový difúzor S6 koncoviek výfukov. Brutálne nádherné auto, ja C7 priatelia milujem. A ešte takto si to pozrime. A najväčší konkurent je BMW M550i. V8 si krásne prádie. Takže ďakujem za pozornosť, vážení priatelia. Moje meno je Matúš Ejta. Ďakujem, že ste sa pozerali na všetko, len to dobré. Kopec splnených prianí, priatelia. A toto bolo Audi A6. Audi S6 C7. Bože, krásna. Milujem ťa. S6.